Skutočné cestovanie nie je o pozorovaní sveta z okna klimatizovaného autobusu. My vo Victory Travel to veľmi dobre vieme a snažíme sa prinášať autenticitu aj čo sa týka dopravy. Napríklad v takej Kambodži je nesporne autentické cestovanie tuktukmi. V Kambodži v Siem Reap máme tým svojich tuktukárov, ktorým sa preháňame po Angkor Vate a zažívame krajinu, tak naozaj dokážeme oveľa lepšie precítiť a naše pestrofarebné tuktuky nás odvezú tam, kde sa nedostanú ľudia v turistických autobusoch a okrem toho stihneme často aj oveľa viacej. Každý presun tuktukom je zážitkom sám o sebe. Čo je však ďalšou nespornou výhodou, to je to, že pomáhame naozaj lokálnym komunitám. Kosár, čo je taký náš vedúci našich tuktukárov, ktorým som sa zoznámil asi 15 rokov dozadu. Keď som prišiel do Kambodže, jeho rodina bývala v takom veľmi chudobnom príbytku pri rieke. Dnes má celá táto naša komunita také jednoduché domčeky, domáce zvieratá, ich deti chodia do školy. Zároveň sme zoznámili ich rodiny s našimi turistami, ktorí si adoptovali niektoré z ich detí, ktorí dnes už doštudovali a čaká ich oveľa lepšia budúcnosť. Takže ja za Victory Travel viem povedať, že cestovanie naozaj, zodpovedné cestovanie môže meniť svet a je to dôležité, s kým sa vyberáte na cesty. Ahoj!